Dneska si otvoríme, víte čo? Dneska si otvoríme Fire kostku a Rainbow. Pretože som sa rozhodol natočiť Pet Simulator, pretože už viem, že bude končiť update, no tak som sa rozhodol, že budem točiť toto video. No tak ideme na to. Ja si idem dať tú Fire kostku najprv a idem na to. Kde je? Tu je Fire kostka a Rainbow. Idem to otvoriť. Ale to mi nedáva hneď, to má dávať hneď. No tak nic. Ale môžeme si ešte otvoriť týto. Tak niečo dobre padne. A ešte mi napíšte do komentárov, čo si myslíte, že bude nový update, pretože mal by byť 7 už hodín, sa mi zdá, že za 7 hodín bude. A hovoril som si, že natočím video, že budem ho preskúmavať a môžem vám o ňom niečo povedať. No, ešte počkáme a je to asi už koniec, pretože som si povedal, že natočím iba také krátke video a tak. A ešte som vám chcel povedať, že pokud sa vám moje videa páči, tak nezabudnite dať odber, díky moc. A teraz sa idem pozrieť, počkaj. Jakú má ten predhodnotu, ktorý mi to padol asi tento, že? Ale ten sa hodí do indexu. No, už mi to skončilo, takže toto by bolo asi všechno, tak čau.